Vitajte v krásnej slnečnej Andalúzii. Teším sa, že ste sa ku mne rozhodli pridať, aby sme si spoločne zacvičili Pilakala jogu. Cvičebnú metódu, ktorú som vytvorila na základe svojich dlhoročných skúseností spojením pilatesu, kalanetiky a jogy pre ľudí v akomkoľvek veku. Dnešné cvičenie bude zamerané na zahriatie, rozprúdenie energie okolo chrbtice a uvoľnenie napätia hlavne v hornej časti tela. Zostáva ma 1,5 minúty. Keď si cvičenie osvojíte, môžete si jednotlivé časti zopakovať viackrát alebo pridať závažie a postupne si zlepšovať svoju kondíciu. K dnešnému cvičeniu nepotrebujete ani podložku. Môžeme začať hneď. S nádychom ruky spažíme, s výdychom ruky dole. Nádych hore, výdych dole, hmitáme v kolenách, sústredíme sa do svojho stredu, precítime energiu, ako nám prúdi v celom tele, vyťahujeme sa, spravíme niekoľko opakovaní. S nádychom päta na zem, výdych späť, nádych na zem, výdych späť, striedame jedna noha, druhá noha, napnuté lítko, napnuté stehno, nádych hore, výdych dole. Ideme vzad, nádych špička, výdych späť, nádych špička, výdych späť. Striedame končatiny, precítime pevné stehno, lítko, zadok. Striedavo predpažujeme, zapažujeme, jedna paža, druhá, vytáčame trup, hmitáme v kolenách. Niekoľko opakovaní, každý podľa svojej kondície. Vytáčame trup, nádych na jednu, výdych na druhú. Preciťujeme driek, šikme brušné svaly, chrbát, chrbticu. Nadýchujeme nosom, vydychujeme ústami alebo nosom. Na chvíľučku sa zastavíme, skľudníme, sústredíme sa na svoj stred, na seba samu. Dnešné cvičenie Pilakala jogy máme úspešne za sebou. Teším sa, že ste si so mnou zacvičili. Poďakujte si za čas, ktorý ste si venovali a urobili tak niečo pre svoje zdravie, krásu a duševnú pohodu. Vopred ďakujem aj za zdieľanie tohto videa. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu kanála nižšie a kliknúť aj na zvonček, aby vám neušlo nové cvičenie. Teším sa na vás na budúce. Tak do cvičenia, priatelia!